Čuzusik, takže vítajte pri ďalšom mojom videi. Vítal som Games a dnes uvidíte Call of Duty Modern Warfare 3 online. No, určite si to môžete stiahnuť, je to dobrá hra, odporúčam. A my ideme hrať nejaký server. No. Budem točiť aj nejaké party, takže kľudne lajkujte akože. A budem maximálne do part 4 budem točiť multiplayerky, takže môžete si túto hru zalúbiť pozeraním, ako ja hrám. No. Je to taký dlhý štos, ktorý sa dlho načítava, ale my to vydržíme. Pohni si, ty debile. Ty kokot, pohni si. Mám svoje vlajky. Vlajka 1 je kondom. Druhá vibrátor. A tretí skalpel do riti. Vy si môžete vytiahnuť také kúlo tvrdé skalpelom. No a ideme hrať. Čaká sa na hráčov. Tie ešte serú doma na hajzli. A že majú rozpučený hajzel. To proste na nich čakať. To je biči. Padol server, dáme a páni. Ja musíme zájsť iný nejaký. Dajme tento noč. Čo nám prinesie? Wow. Dobrá mapa, dámy a páni. A zase čakať, dámy a páni. Zase čakať. To je normálne, že nonsens. Nonsens, dámy a páni. Dámy a páni, zatiaľ, za kým sa to načíta. Za chvíľu sa vidím. Dáme páni, už nejaký hľadáme, lebo tam to bolo v riti.
Dámy a páni, už sme tu. A my ideme bojovať. Za nami je jeden. On sa prechádza, kokotko. Kokot. Po ten stroj. Ten stroj priťahuje vibrátory. Wow, dali sme jedného. Oh my god. A dali. Prajem ešte príjemné pozeranie ešte. Wow, dáme páni, to sú piči. Musíme sa trošku... Čo to zakempíme? Ale z ničoho nič, dáme páni. Kurák jeden. Oh my god. Wow, ten to schytal. Ale no, barvu. Tam máš ty, ňupando. Ale to oni sú všade. Tam máš. Dáme a páni niečo ako deathmatch. Víš, ak si poznáte. Niektorí sú aj kempery. Oh my god. Tak nie. Wow, to bol reflex. Oh my god. Máme tam granát. A nič nepomohlo. Wow, dali sme ho. A myšie, uvideli ste ho, dámy a páni. Wow. Ako sme dávali pozor. Tu je jeden. Kurva, kokot. Tu zakempený. Oni si tu kútiku. Ďalší kútik. Oh my god. Wow. Headshot. Oh my god. Wow, tento schytal, dáme páni, to bola, že... Tomu sa hovorí, že odplata. Wow. Zase nás kosil. Buzerant. Oni honiaci detko. Honiaci detko. Oh my god. Tu je jeden, musíme si dávať na ňo pozor. Wow. Talky. Wow, ešte sme ho dali. To bola odplata zasa. Ale ňupando. Nedávaj mi do riti. Tigaň, tu dáva len do riti. Tu má ženy tu má. Tigaň. Kopatou hrivou. Tomu rastie taká veľká húča. Viete na mňa páni. Wow, ešte sme ho dali. Ten tu letel. Pokus o salto, ale nevydalo. Oh my god.
Ja sa nás ako nešíval, ale išiel okolo druhou stranou, tak vyzerá. Ty buzerá, dámy a páni, to bol. Ty kokot. Sa tu schováme. A tu krásneho zakulovaného domčeka. Alebo teda bunkera. Bunker. No. Páni, to sú čistí kempery. Počkajte, dámy a páni. Počkaj, my sa zakempíme. No ako vidíte, level 8, si môžete zbierať. Aj... Mne sa tu darí dneska, teda furt sa mi tu darí len z G363. A ja som na tú od začiatku tejto multiplayerovky. Masívne, jak hajzl. Zvyknutý na G363. Je to veľmi dobrá zbraň. Vy si musíte brať silné zbrane proti ním. Viete, ako vidíte. Cigán, bojba. Amo, ale čo je to? Na to laguje, hej. Dámy a páni, ďakujem vám za pozornosť, príjemné pozeranie vám prajem pri tomto videi. Uvidíme sa pri ďalšom parte 2 pri tejto hre a ja sa vám ľúčim a zatiaľ čau zo sík.